V obci Tomášikovo bola vyhlásená mimoriadna situácia, na základe čoho zasadol rozšírený krízový štáb okresu Galanta v otázke havarijného stavu stavby v časti Topoľový Majer. My sme zdedili dlhodobý problém a od začiatku, jak som nastúpil, riešime túto problematiku. Ale teraz sme už v takom štádiu, že jednoducho obec sama to nezvládne a požiadali sme o pomoc aj štátne orgány, aj všetky orgány, ktoré sú v tom zainteresované. A žiaľ, dnes sme museli vyhlásiť mimoriadnu situáciu. V dôsledku mimoriadnej situácie zasadol na obecnom úrade v Tomášikove rozšírený krízový štáb okresu Galanta, na ktorom boli prítomní predstavitelia obce, zástupcovia polície, hasičského a záchranného zboru, úradu práce a enviropolícia z ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Tento krízový štáb zasadal ohľadom rómskej osady, kde na základe znaleckého posudku je budova pod číslom 422 neobývateľná. Čiže ideme riešiť vlastne otázku náhradného ubytovania pre týchto našich spoluobčanov. V týchto dvoch budovách žije momentálne 117 ľudí, z toho skoro 50 detí, takže jednoducho nám ide o tie životy, musíme ich zachrániť. Čiže aké bude ďalšie kroky, akože to už je sekundárna vec, ale najprv musíme ich odtiaľ to dostať von, lebo sú ohrozenie. Pravdepodobne tie budovy, pokiaľ sa nájde náhradné ubytovanie, tie budovy budú zbúrané. Čo by sa malo podľa slov Jána Duranského uskutočniť v dohľadnej dobe, keďže situácia je kritická? Z tohto zasadnutia krízového štábu budeme informovať našich predstaviteľov na ministerstve vnútra aj na vláde. Už bol informovaný pán splnomocnenec vlády pre rómske otázky, takže budú určite v dohľadnej dobe ďalšie stretnutia, kde teda sa bude tento problém riešiť. Akým spôsobom a kedy budú ľudia žijúci tuto v tomto objekte informovaní o tom, že sa musia vysťahovať? Tak sa rozhodlo na základe odborných vyjadrení a kompetentných osôb a teraz budú oboznámení ľudia dnes po obede, že musia opustiť tieto budovy, že aké budú ďalšie kroky, lebo očakávame aj od štátu pomocnú ruku, že aké budú ďalšie kroky, sa dohodne tu s prítomným pánom prednostom, ktorý tiež bol nám veľmi nápomocný a bez nich by sme túto situáciu jednoducho nezvládli a ďalšie kroky budeme s nimi konzultovať. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.